Ahojte, vítajte opäť pri ďalšom z mojich videí. Dnešné video sa bude týkať práve toho produktu, ktorý mám tuto v rukách. Sice teraz ma už moc neuvidíte, pretože priorita bude práve na tento produkt, ale ešte predtým, ako sa k nemu dostaneme, tak sú to chrániče od Adidasu a posledné videá práve s chráničmi Adidasu nedopadli moc dobre, hlavne kvôli tým gumičkám. Tak som si povedal, že dobre, investujeme trošku viac a kúpime trošku tú drahšiu verziu. A objednal som teda toto. Mám tu Tiro SG Competition s tým, že cenovkou 45 eur. Samozrejme, s kódom Kopackovo to bude zase o niečo menej, takže kľudne si ho tam aplikujte a vy získate zľavu a zároveň tým, že vy získate zľavu, tak podporíte aj moju tvorbu a aj ďaká vám vznikajú práve tieto videá. Takže aj toto cestou vám chcem veľmi pekne poďakovať, pretože veľa z vás tak robí. Pokiaľ vás práve tento produkt zaujíma, tak ako vždy pod video dávam linky zo Slovenska alebo z Čech, je už len na tebe, ktorý si vyberieš a presmerujete práve na tento produkt. Inak v čase teraz, keď natáčam toto video, tak boli tam, ak sa nemýlim, 30% zľave, takže určite neváhať a ja idem teda bližšie k vám, aby som tento produkt ukázal trošku detailnejšie a ukázal vám ho aj na nohe. Idem si vyskúšať práve tú gumičku, ktorá nie vždy dopadla dobre práve v tých mojich testingoch. Takže poďme na to. Príde ti to takejto peknej škatulke. Ak si nevieš vybrať tú správnu veľkosť, tak tu máš tabulku, takže kľudne si zastav video a pozri si, akú máš výšku a podľa toho ber veľkosť chráničov. Ja mám 179 cm a zobral som si radšej XL, aby som náhodou neroztrhol tú gumičku, ale pevne verím, že tu už to bude všetko OK. Takže otváram, vnútri sa nachádzajú chrániče, ktoré sú už nie také, že z plexiskla, ale sú také gumenejšie. Z tej vnútornej strany nechýba tu znova taká pena, ktorá tlmí. Je trošku tvrdšia. A čo sa týka ohybnosti toho chrániču, tak myslím si, že je presne taký, aký by mal byť. Čiže nie je to len nejaká doska, ale je aj flexibilný. Ale za to samozrejme odolný a pevný. V neposlednom rade nechýbajú tu ani tie návleky. Tie návleky vyzerajú teda takto, sú tu samozrejme dva na jednu aj na druhú nohu. Je to úplne iný dizajn ako u tých predchádzajúcich lacnejších verzií a najlepšie samozrejme bude si ich takto vyskúšať. Takže dávam si ich sem bokom a ono je to aj vidieť na tej gumičke, že od spodu sa rozširuje hore, takže už to nebude také, že škrtiacie v oblasti lítka. Takže ja si ju takto zrolujem. Ako vždycky dôležité ísť veľmi opatrne, aby si ju nenatrhol práve pri prechode cez tú nohu a už len to pekne takto vyrolovať. Zatiaľ pôsobí veľmi dobre. Čo je dôležité, neškrtí ma. A musím uznať, že je veľmi príjemná, čiže taká komfortná. Dáme si aj druhú. Znova veľmi opatrne. U tých lacnejších už vždycky o takom čase to tam bolo, že mám už aj ten druhý návlek. A zatiaľ to pôsobí veľmi dobre. Teraz, čo sa týka tých chráničov, dôležité povedať, ukázať, tu dole sa vždy píše, na akú nohu to je, čiže mám tu R-ko, dávame na tú pravú nohu, jednoducho potiahneš trošku tú gumičku a ten chránič tam nasunieš. To isté na tú druhú nohu, inak tieto štítky si kľudne odstrihnite, tie tam potrebovať nebudete. A to isté aj na tú druhú. Hotovo. Tým pádom, mám to zafixované, tie chrániče držia veľmi dobre a čo je dôležité, tie gumičky neškrtia. To znamená, že a ak by som šiel do Adidasu, tak určite by som asi nekúpal tie lacné za tých 20-25 eur, ale išiel by som práve do týchto drahších, aj keď no drahších, aktuálne na tej cenovke sú rovnako ako práve tie lacnejšie, takže určite aj do takýchto malých detailov sa oplatí investovať, pokiaľ cítiš, že niečo tam nesedí. Takže a ja viem, že mi tie Adidas lacnejšie nesedia, tak určite by som teda volil tú drahšiu verziu, kde už je to o niečo lepšie. A myslím si, že s týmito by som nemal problém, ani keby aktívne ešte hrávam. Takže toľko k tomu. Ak sú nejaké otázky, kľudne sa pýtajte do komentára, poprípade ak si neviete vyberať tie chrániče, kopačky, halovky alebo hocičo futbalové, píšte mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Za mňa je to teda všetko. Ja vám ďakujem za to pozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Čau.